Za 10 dní sme prešli okolo 1000 kilometrov a videli ďalšie krásne a zaujímavé miesta v Albánsku. Hneď po prilete do Tirany sme sa vydali na sever a ako prvú sme navštívili pláž v Tále. Ubytko sme hľadali na Airbnb alebo Bookingu. Noc nás vyšla od 13 do 30 eur na osobu. Sever Albánska je viac katolícky ako juh, no aj tak Albánsko je väčšinovo moslimská krajina. Druhý deň sme mali skorý budíček, pretože sme si objednali zájazd zo Škodry na Komany jazero. Klima v autobuse bola desivá. Cesta trvala približne 1,5 hodiny a viedla popri rieke Šala. Cesty v Albánsku sú výzva. I vodiči. Z prístavu Komany sme sa plavili po rieke Šala asi hodinku. Jazero i rieka sa nachádzajú v srdci albánskych Alp a patria k najúžasnejším atrakciám Albánska. Jazero vzniklo v 70. až 80. rokoch 20. storočia v rámci výstavby priehradnej kaskády na najdlhšej albánskej rieke Drin. Rieka Šala sa označuje ako albánske Maldivy alebo európske Thajsko. Voda v rieke je naozaj svieža, no boli odvážlivci, ktorí sa v nej kúpali. My sme vyskúšali kajakovanie. Cestou späť sme si zvolili zadnú časť autobusu, aby sme sa vyhli klíme. Už chápem, prečo odporúčali sedieť vpredu. Hrad Rosafa stojí na vysokom kopci a je z neho panoramatický výhľad na všetky svetové strany. Legenda hovorí, že dostal meno podľa dievčiny, ktorá sa nechala vmurovať do stien, aby sa jej staviteľom prestal rúcať. V jeho areáli nájdeme zbytky kostola svätého Štefana z 13. storočia, ktorý bol v 15. storočí prestavaný Osmanmi na mešitu. Ďalšou, avšak smutnou zastávkou bolo múzeum obetí komunizmu. Komunizmus v Albánsku nabral doslova oblúdne rozmery vďaka diktátorovi Enverovi Hodžovi a tamojšej štátnej bezpečnosti Sigurimi. Po ceste zo Škodry sme sa zastavili v Kruje. Starobilé mestečko s malebnými uličkami a krásnym hradom. Prespali sme vo Fier, pobúdli so slovenskou komunitou františkánok, ktoré sa tu venujú deťom a chorým, a večer sme už nocovali na albánskej riviére v Himare. Ubytovanie je tu drahšie, preto sme na jednu noc volili jednoduché štúdio. Na druhý deň sme mali objednaný výlet členom po jaskyniach a plážach, kde sme sa nemuseli veľmi tlačiť s inými. Boli dostupné len z mora. Z Himare sme smerovali ďalej, tentokrát do vnútrozemia. Najprv sme si spravili zastávku v pevnosti Porto Palermo, čo je skvost vojenskej architektúry. Pevnosť trojuholníkového tvaru dal postaviť na základoch benátskej pevnosti Ali Paša Tepelensky v 19. storočí. Ďalšou zastávkou bol Národný park Modré oko. Je to mohutný sladkovodný prameň, ktorého voda vyviera z hĺbky 50 metrov. Ubytovali sme sa v Gjirokastre, v meste zapísanom v UNESCO. V dome, v ktorom sa narodil Enver Hodža, dnes sídli etnologické múzeum. Ďalším domom, ktorý stojí za zmienku, je Skendulik.
Je to autenticky zariadený 300 rokov starý dom jednej bohatej rodiny, čo sa poznalo podľa počtu krbov v dome. Hrad v Gjirokastre je určite a must-see point. Rozsiahly hrad s výstavou zbraní z druhej svetovej vojny s 2 múzeami sa začal budovať ešte v 12. storočí. Starý bazár, starobilé uličky s handmade výrobkami dodávajú tomuto mestu historický nádych. Ubytko v Permete bolo tiché miesto, noc bez klímy, priestranný apartmán dalo dobrý základ na výlet k prírodným termálom Benji. Po obede sme si dali raft na rieke Vjosa, ktorá bude čoskoro zapísaná v UNESCO, keďže je to jedna z posledných riek bez zásahu človeka. Jej koryto je vytvorené iba prírodou a nenachádza sa na nej žiadna priehrada. Z Permetu do Tirany sme prekonali skoro 200 km. Zastavili sme sa v Tepelene, kde sme si načerpali vodu z prameňa. Vo Fier, kde sme sa opäť pozdravili s našimi sestrami a v Durrës sme sa krátko vykúpali na miestnej pláži. Kaňon Holta a termálne pramene sú ešte doposiaľ nie veľmi známym prírodným unikátom. Nachádza sa tu niekoľko krasových jaskyň a termálnych bazénov. No nenechajte sa oklamať, voda je i napriek vyvierajúcim teplým prameňom studená. Častokrát sa ňou treba brodiť, no niekde i preplávať. Prvýkrát v živote som turistikovala v plavkách. Tirana ako taká ma až tak neočarila. Fascinuje ma skôr albánska príroda. Tak možno opäť. Dovidenia, Albánsko.